si dole hlavou, keď je chaos spravo vľavo, keď je počuť divné hlasy, keď tukom stoja všetky vlasy. Je to vety hýbu tme, never, že len trach ťa klame, keď lampa začne sama blikať, keď srdce ako budík tyká. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, samý pláč a samý žart. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny pačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád. Veľavážený pán Superduch, tu na tomto pamätnom mieste v mene rodiny Pačmagovcov prisahám vám vernosť. Situácia vo svete duchov, akokoľvek kritická, ale konkrétne vo mne, v najväčšej hĺbke mojej bezodnej duše, tam, kde neprenikla ani ponorka verného. No, ani sa jej nečuduje. Bude vždy blikotať iskrička nádeje. Čo si zhotla zapalovať? Vy ste náš záchranca, vy ste náš mecenáš, vy ste ten Prometeus, ktorý... A vy ste ten orol, ktorý mi momentálne ďobe do pečienky. Ukončite, prosím, moje trápenie. Mám kde si odložený febichol na žalúdok. Pačmagovci, vidím, že som prišiel z kaluže do blata. Áno, aj ste nejaký ufúlaný. A svetá prostota. Toľko nešťastia pokope som ešte nevidel. Jeden menej disponovaný ako druhý. Den mením bol už aj za života často indisponovaný. Nevyťahuj takéto veci, To nevyťahuj. hovoril, keď bol indisponovaný. Vraj, nevyťahuj. Tak už dosť. No tak už dosť. Prečo provokujete pána Superducha? Pačmagovci! Vysvetlím vám momentálnu situáciu vo svete duchov. V hlavnom meste Novej Duchne sa v posledných rokoch premnožila populácia zloduchov. Jednoducho zomieralo viac grázlov. Až nedávno sme zistili, že čistička charakterov, ktorou musia prejsť všetci zlí ľudia, aby boli prijatí do sveta duchov, je už po záručnej lehote. Teraz je už zrejmé, že nejaký ten rôčik nefungovala na plný výkon. A nehovorím, že keď bola funglnová, že z nej vychádzali nejakí baránkovia, to nie. Ale v poslednom čase zo závadnej čističky vychádzali doslova zlí duchovia. Od podstaty zlí. Čo? Od prostaty? A nikto na to neprišiel. Urok. Teda, čo sa týka tej čističky, keby som sa bol vyučil za inštalatéra, tak sa to nestane, prosím. Keby si sa ty vyučil za inštalatéra, tak túto zemegulu postihne potop. Od podstaty zlí duchovia sa rýchlo implantovali do bežného života. Toto. Pačmaga Vendelín, chceli ste až zdá. Áno, chcel. Nekoleduj si, Vianoce sú ešte ďaleko. Áno! Ticho, ja som človek otvorený, úprimný. Čo na srdci, to na jazyku. Také svinstvo na jazyku. Áno, chcel. Nehnevajte sa, pán Superduch, ale na vine
ste aj vy sám. Systém na Novej Duchne nie je dokonalý. Prečo ste dali čiernym duchom rovnaké práva ako nám, bielým? Sám ste pred chvíľou povedali, že aj nezávadná čistička nebola dobrá a vychádzali z nej zlé charaktery. Presne tak. A vy ste ich šupli do funkcií. Dali ste im šancu. Vraj nech sa zaradia. Po svete duchov všetci začíname nový život. Prečo by sme im hneď od začiatku mali pripisovať negatívny osud? Nebojte sa, pačmaga, dosť si oni vytrpia, že musia nosiť tie čierne háby. Čierne háby? Hoci aké iné, len nie biele. Škoda, že nie som zlý duch. Škoda, že som miesto herectva nepašovala trebárs vegetu. Aký nový život? A ako ste dopadli? Pozri. Ako ste dopadli? Musím priznať, zlé. Zlé! Zloduchovia, tí z pokazanej čističky, obsadili všetky ministerstvá. Ministerstvo duchovnej obrany, Ministerstvo duchovného zdravia, Ministerstvo ducha plnosti a dokonca aj Ministerstvo kultúrneho oduševnenia. Skrátka, všetky ministerstvá. Puč nastal asi pred týždňom. Keď som prišiel do svojho úradu, v mojom kresle sedel taký niktoš s primitívnymi okuliármi, taký nímant s náušnicou v uchu, taký kazismet ovešaný reťazami. Bol mi akýsi povedomý. Ten úškrn, ten hlas, ako keby som sám seba videl. Ten musel byť poriadne nepríjemný. Vraví mi vraj, čo si želám? Chápete to? V mojej kancelárii, v mojom kresle sedí zloduch a pýta sa ma vraj, čo si želám? Ktorou rukou ste ho prefackali? Pravou alebo ľavou? Skôr, než som tak stihol učiniť, stihol podotknúť, že nech si dobre rozmyslím, čo si budem želať. Pretože to bude pravdepodobne moje posledné želanie. Kým som k nemu stihol priskočiť, obkolesili ma takí traja. No, kto vie, či nie aj bývalí sumo zápasníci. Takže v tom mali prsty Japonci. Už močte, lebo vás pošlem vyjednávať do Tokia. Pošlite tam radšej gejšu. Áno. Tato, Berto, ty pôjdeš do Tokia, ja na Sicíliu a stretneme sa v strede v Ulambátore. A všetkých vás pošlem do Ulambátoru, keď nám budete ešte prerušovať. Od tých troch hromotlkov som sa dozvedel, že ma dal uväzniť sám vodca zloduchov. Istý Rudo. Rudo bol posledný, ktorý prešiel čističkou charakterov. Žiaľ, keď už bola odstavená. Komora, apokalypsa, Armagedon dokopy. Diabol. Zápätín na to prebral Rudo moc do svojich rúk. Všetko obsadil čiernymi duchmi. Dokonalý prevrat. Pinochet je proti Rudovi Šuviks. Keď som ubzikol, lebo nie som žiadne béčko, dozvedel som sa, že zloduchom odoláva iba colnica na Duchonke. Z tohto posledného ostrovčeka slobody som sa dostal až sem. Ostrovček slobody? Duchonka je na Kube? No samozrejme. 30 kilometrov južne od Havany. Predpokladám, že ak Rudo dobije Duchonku, bude ma hľadať tu. Okrem toho, že má 9 životov, dokáže duchom brať ich identitu. Reťaze, ktoré má okolo pása, sú pripravené pre mňa. No tak ale toto. Jaský satan plevel burina uhor. Pán Drava, kýčerca
odpovážil stiahnuť na vás ruku. Ký smrad, ký puch, ký ničomník, ký papľuch. Ja by som to povedala jednoduchšie. Treba mu dať poriadnu nakladačku. Pán Super, tieto prosté ženy vám chcú povedať. Vlastne ja vám to chcem povedať. Vy už radšej nič nehovorte. Vašu lojálnosť, pačmagovci, si preverím až v duchovnej vojne proti zloduchom. Postavím vás do prvej línie. Pán Hugo, takže vy mi chcete povedať, že s Walterom ako aj tu v tomto dome je všetko v absolútnom poriadku? Je aj nie je. Viete, tu dole, tu je všetko v poriadku, ale tam hore, tam nie. Prepáčte, ako tomu mám rozumieť? No, že by sme mali opraviť strechu. Tak dobre na budúci rok. Pochopte. Walter je stále akoby duchom neprítomný. Vikinka minule zmizla. Vanda. Tá chce hrať už iba v hororoch. Aspoň, že je sebakritická. Vidíte, pán Hugo? Mama niekedy aj otec nás stále strašia nejakými rozprávkami. Napríklad tvrdia, že pri hraní na gitare som zmizla. O mne tvrdia, že nie som v poriadku. Ja neviem, čo im mám povedať, aby boli spokojní. Pravdu. Pravdu? No, dobre. Tak priznávam sa, že keď som zmizla, tak som bola po recept na tortu od Psíčka a Mačičky. Ja chodím pravidelne po stavebný výmer k Lolkovi a Bolkovi. Potom som bola kúpiť sadu šiltoviek pre 7-hlavého draka. V obchode s nábytkom som bol objednať stolček pre strisa a cestou naspäť som preventívne vyfackal pyšnú princeznu. Často navštevujem Janka a Marienku a informujem ich o nebezpečenstve cukrovky. Samozrejme, ak mi to čas dovolí, pretože momentálne zháňam kozliatkám bezpečnostný zámok. Prepáčte, ja už vlastne musím ísť. V kaderníctve mi odložili 3 zlaté vlasy deda Vševeda. No, konečne, že ste sa priznali. Viktor. Ale ja sa nemám k čomu priznať. To vieš, Vikinka, čo dospelák, to Andersen. Dovidenia, Andersenovci. Teda Pačmakovci. Vážený pán Superdu, to je ale náhodička. Som rád, že sa stretávame. To by sme mali osláviť. Vidím, že ste sa už stihli aj prezliecť. Ale milý pán Superdu, čo tu robíte takto odísť? Bez rozlúčenia, bez teplých slov. Očakával som vyššiu úroveň. Myslím, že by sme si mali prebrať bonmot. Ale tu na to nie je vhodné miesto, čo myslíte? Preberieme to v Novej Duchne. Na mučidle. Súhlasíte? Ak nesúhlasíte, je mi to úprimne ľúto. Pán Hugo? Keď nič, tak vám teda pekne ďakujeme, pán Hugo. Pán Hugo? Pán Hugo? Ale to si nemusela, Valéria. Viktor? Teší ma milostivá pani.
To bolo veľmi zaujímavé folklórne číslo. Ďakujeme. To nie je ale rodinka. Pačmagovci. Pán Superduch. Čo tu chceš? Keď vidím živého človeka, vždy ma mykne. Ten ibištek by sme mali zatrhnúť. Sami vidíte, že to robí neplechu. Duchovia sú duchovia. Živí ľudia ich nemajú čo vidieť. Samozrejme, až na môjho brata Huga. Ktorý? Ktorý čo? Ktorý? Ktorý? Ktorého? Ktorého? No ktorému? Ktorému? Štvrtý pád ktorého? Šiestý pád o ktorom? A siedmý pád... Každopádne mlčte. Ja sa vám to bojím povedať. Vytrhali by ste si všetky vlasy. Ja sa bojím. Bojíš? Mňa sa bojíš? Koho sa to bojíš? Mňa sa môže niekto báť? Môže sa niekto báť takejto bábätkovskej tváre, ktorou disponujem. Čože? Môže? Môže, nemôže. Aj keby chcel, nemôže. Ako by aj mohol. Pán Superduch, vy by ste určite vyhrali Miss Sympaťák. Ozaj máte babetkovskú tvár. Veď už ju ani nezarastáte. Delon je proti vám, Quasimodo. No vidíš. Mňa sa nemusíš báť. Ale musíte mi slúbiť, že nebudete zúriť. No vlasy si určite trhať nebudem. Vášho brata? Huga? Pred chvíľou uniesol z obývačky vodca zloduchov. Posledné s Bohom. Toto si niekto odskáče. Toto si niekto odskáče. Navrhujem Sergeja Bubku. Divné. Pačmagovci, nastala chvíľa, kedy mi môžete prejaviť svoju deklarovanú loajálnosť. No, samozrejme, zoženiem vám nejakú šiltovku. Ale myslím, že pán Superduch by skôr ocenil leštiaci krém. Ja zlikvidujem všetky hrebene, aby vás zbytočne neprovokovať. Ja vám obstarám lístok na Fantomas. Pačmagovci, dosť! Poverím vás o mnoho dôležitejšou úlohou. Vy cestujete do Novej Duchny a vyslobodíte môjho brata Huga. Tak ale toto. čo? Viem, Wendelin, že by ste za mňa najradšej položili aj život, keby ste nejaký mali. No, položil by som, čo len chcete, ale prepáčte, ten Hugo to je váš brat. Myslíte, že sa bojím? Nie. Uvedomte si, že moja tvár je po miliónoch plagátoch
celej Novej Duchne. Aj keď si Rudo myslí, že ma dostal, čo skoro zistí, že uniesol môjho brata. Nemôžem sa tam teraz objaviť. Ale vy, vás si tam nikto nepamätá. Navyše v tomto zložení tvoríte skvelú, údernú jednotku. Navyše dobre uderenú. Takže vy cestujete do Novej Duchny. Vyslobodíte môjho bračeka Ruda. A potom sa ja osobne postarám o vodcu zloduchov. Takto ho rozdrvím. Valéria? Valéria! Tuším sa blíži búrka. Ten pán Hugo normálne zmizol. Zmizol. Čo je vám? Čo vám včely uleteli? Máte ksichty, ako keby ste si pripíjali octom. Vikina? No je tam toho, že zmizol. Veď je to obyčajný lacný trik. A keby aj nebol, tak death metal je strašný. Nož, prosím ťa. Už mám toho naozaj dosť. Ešte jedna takáto šokujúca udalosť a odchádzam. Jasné? Zatvorte okno, ide búrka. Duch. Duch. Kde je duch? Ale že duch, Valéria, ty beťarka jedna. Viktor, už mám toho plné zuby. Odchádzam z tohto domu. Jasné, že z tohto. A nie z vedľajšieho. Takže pačmagovci, dúfam, že je vám to jasné. Teraz si zopakujeme úvod vašej záchrannej akcie vo svete duchov. Ale ešte predtým si dajte tieto čierne prší plášte, aby vás zloduchovia neidentifikovali. Prosím, 4-krát prší plášť. Nie! No tak ale toto... Konečne iná farba ako biela. Veľmi svedčná. Vyzerám ako mongolský rybák. Takže teraz k tomu plánu. Čo poviete colníkom v Duchonke? Že tento rok bol slabý výlov ryb? Wilhelm, dôležité je, aby ste sa tvárili, že sa navzájom nepoznáte. Keby toto bola pravda. Pozor, lebo ťa ozaj nikto nespozná. Takéto týpky púšťajú cez solnicu bez problémov. Takže adie. Povedzte pekne. Adie. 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 Viola. Ja vášho ducha, zloduchovia. Adie. Kvetka. Budeme bojovať do posledného deka ducha. Wendelin. Všetkých zloduchov načkám do jednej matriošky. Adie! Wilhelm. Čau. Poďme. Adie. A najprv bude šanzón, potom adie. Šanzón bude potom. Aj šanzón, aj debuše. Lenže ja som abstinent, najprv bude šanzón, potom adie. Pačmaga, Wilhelm. Ak chcete vás osobne, potom vás osobne zoznámim aj s duchom Mirie Matie. Ale teraz už adie. Toť! Encián, bocián, pavián. Ja,
Vilém! Vilém! Bačmaga Vilém! Okamžite sa ukážte! Dezertér! Vilém! Vilém! Prepáčte, pán Superduch. Ak chcete, ja vám ich pomôžem nájsť. Koho? No tých indiánov, čo vás oskalpovali. Mňa nikto neoskalpoval, ale nie som si istý, či ja niekoho neoskalpujem. Ale ja som si istý. Čo to máte teda s vlasmi? Čo by som mal s vlasmi? Veď ja nemám vlasy. Ja sa od skinheadov. A kde sú ostatní duchovia? Odcestovali. Cestovali a kam? Viete, lebo aj my ideme na dovolenku k detkovi Kristiánovi. Do keľu? Rodinka cestuje, duchovia sú fuč. No čo tu ja budem robiť s Fantomasom? Ideme si oddychnúť od všetkých tých duchov. Samozrejme, vás sa to netýka. Aj duchovia odcestovali na takú malú pracovnú dovolenku. Všetcia? Nechceš si zbaliť pyžamko? Pyžamko, áno, dovidenia. Choď k detkovi. Aspoň sa mi tu nikto nebude tmoliť pod nohami. To ja neznášam. Walter? Walter! Walter! Infarkt. Druhý infarkt. Infarktík? Pán Superduch, nepijete náhodou veľa bielej kávy? Dajte si maltičku. Bačmagovci. Duchovia, samý pláč a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať rád. Duchovia, tmavá tma a svetlá tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Keď veľká skriňa začne lietať, keď myslíš, že je koniec sveta, co všetko môže koniec koncov. Duch rodiny Bačmagovcov. Čas je povedať si pravdu, oni si ťa aj tak nájdu. Duchovia, čierna tma a biela tvár. Duchovia, je to trest či je to dar? Duchovia, samý plač a samý žár. Duchovia, báť sa ich či mať ich rád.